Toto keď začnete jesť, zežerete naraz. Máme takúto novinečku. Malú. Vidíte, aké to je cute? Teraz ochutnáme dneska iba jednu a sú to oriešky vanilka tonka. Tonka je fazulka. Má to takú karamelovú vanu. Už to bude nádherne. Karamelovú vanilkovú chuť. Máme tam, takže, kešu a mandle. Je to úžasná vec na Vianoce, na Mikuláša, na zimný čas ako na snack. Je to sladké. Je tam trochu javrového sirupu. Počúvajte, neviem, či toto není ešte nebezpečnejšie na začiatie jedenia ako je ovocie, lebo toto keď začnete jesť, zežerete naraz. Radšej sa s niekým podelte, lebo nedá sa. Už vám ukážem na budúce, tie sú so škoricou. Dva vianočné mixy, čo máme Lio ovocie. Je tam otvorené, lebo som robila taste test. Tu máme pitahaya, všetko možné, ananás, kokos. Druhý je iný. A k tomu dva druhy orieškov. A máte takto v boxe. Na Mikuláša, na Vianoce, zdravé, pre deti. Pre kamošku, pre ženu, pre muža, pre psa? Asi pre psa asi nie. Najlepšie Lio ovocie, aké ste kedy v živote jedli. Momentálne aj v najkrajších baleniach a vo vianočných baleniach. A proste, akože už fakt je čas tie Vianoce, aby tu štrngali. Lebo veď, exakt. Jeden si kúpte pre seba, ale nebuďme lakomi a kúpme ešte niekomu inému. Ja strašne rád dám darčeky. Radšej dávam darčeky, ako dostávam darčeky, oveľa radšej. Väčšinou sa mi nič nepáči, čo dostanem. Neviem, či to ešte niekto ináč takto má, povedzte mi. Ale toto keby dostanem, ináč tak sa poteším. A my sme potom vytvorili ešte taký box. To vám poviem na budúce.